Je streda 18. maj, vitajte pri správach. Nové 20. zasadnutie aktuálneho zloženia zhromaždenia obce Stará Pazova sa bude konať v piatok v sále Bielej budovy. Na rokovacom programe budú témy ako finančná správa strediska sociálnej práce a správa o hospodárení a záverečný účet turistickej organizácie obce Stará Pazova. Navrhnuté je, aby Dragana Zoričová Stanojkovičová zastávala funkciu riaditeľky turistickej organizácie aj nasledujúce 4 roky. Poslanci budú rozoberať aj návrh na zmeny a vypracovanie plánu podrobnej úpravy centrálnej zóny na úseku diaľnice medzi uzlami Nové Bánovce Batajnica a Stará Pazova Staré Bánovce. Posúdené budú aj návrhy na odvolanie starých a vymenovanie nových zástupcov správnej rady predškolskej ustanovizne Poletarac v Starej Pazove a rady školy Základná škola Simeon Aranický v Starej Pazove. Záver zasadnutia bude už tradične vyhradený pre poslanecké otázky a diskusiu. Prezident Alexander Vučić dnes prijal poverovacie listiny novo vymenovaného veľvyslanca Ukrajiny Volodymyra Tolkača a srdečne ho privítal v našej krajine. Vyhlásil, že Srbsko sa bude podieľať na obnove miest na Ukrajine, oznámili to z prezidentovho kabinetu. Vučić spomenul aj to, že Srbsko poskytlo civilistom, utečencom z Ukrajiny, najlepšie možné podmienky a všetky práva na pobyt aj pracovné povolenia v súlade s pravidlami Európskej únie, dokonca aj na vyššej úrovni. Premiérka Anna Brnabičová cestovala do Skopje, kde sa zúčastnila pracovnej návštevy. Pripravené bolo pre ňu oficiálne privítanie pred budovou vlády Severného Macedónska. Na stretnutí delegácie hovorili o rozvoji priateľských vzťahov, dohodli sa na treťom spoločnom zasadnutí, hovorili o iniciatíve Otvorený Balkán, o bilaterálnej spolupráci, obchodnej výmene a železničnom projekte Budapešť-Belehrad-Skopje. Brnabičová bola prítomná aj pri otváraní samitu Macedónsko 2025. Ide o regionálne stretnutie, na ktorom každoročne viac než 250 účastníkov si vymieňa poznatky ohľadom najnovších svetových trendov v oblasti podnikania, investícií, technologických inovácií, spájania organizácií a podobne. Tu sa na otváraní vyhlásila, že prvou prioritou v týchto ťažkých časoch musí byť mier, stabilita a regionálna spolupráca. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že zajtra vláda Srbska príjme opatrenie pomoci pre takmer 1400 spoločností, ktorých podnikanie sa zameriava na trhy Ruska, Ukrajiny a Bieloruska. Oni budú mať možnosť využiť druhú záručnú schému na refinancovanie záväzkov z prvej záručnej schémy, povedal Mali na konferencii o vplyve krízy na srbskú ekonomiku, ktorá sa dnes konala v Hospodárskej komore Srbska. Duálne vzdelávanie má veľký význam pre odborné školy, pretože žiaci majú možnosť počas štúdia praxovať a po ukončení strednej školy sú hneď zaškolení na prácu. Takýto systém existuje aj na ekonomicko-obchodnej škole v Starej Pazove, v ktorej od budúceho školského roka budú otvorené dva nové študijné smery – kuchár a technik cestovného ruchu. Vzdelávacie profily sa zavádzajú podľa potrieb v hospodárstve a pre duálne vzdelávanie je charakteristické, že väčšia časť vyučovania prebieha v spoločnosti, ktoré sú akreditované zo strany Hospodárskej komory. Žiaci tak v škole získajú teoretické vedomosti a praktické zručnosti si osvoja priamo na praxi u zamestnávateľa s tým, že za vykonanú prácu dostávajú aj finančnú náhradu, pretože sa učia prostredníctvom práce, povedal pre RTV Stará Pazova riaditeľ ekonomicko-obchodnej školy Vladimír Marinkov. Nový smer kuchár je trojročný odbor a za technika cestovného ruchu treba študovať 4 roky. Na tejto škole okrem spomenutých nových smerov ponúkajú vzdelanie aj v smeroch technik ekonómie, obchodný administrátor, účtovník a technik právno-obchodnej činnosti. Týždeň zdravých úst a zubov sa zaznamenáva od roku 1991 a je to vždy tretí týždeň v máji, kedy sa prostredníctvom početných aktivít pre verejnosť organizujú rôzne podujatia zvýrazňujúce dôležitosť starať sa o dentálne zdravie. Pod sloganom Starám sa o svoje zuby a hrdo sa usmievam, jedna z akcií sa bude konať aj zajtra v predškolskej ustanovizni Poletárac v Starej Pazove, kedy v mestskom parku stomatológ z Domu zdravia bude deťom hovoriť o tejto téme aj s praktickými ukážkami.
Staropazovský verejnokomunálny podnik Čistoťa v druhej polovici mája začne realizovať pravidelnú akciu vývozu nadrozmerného odpadu z domácnosti na území Staropazovskej obce. V sobotu 21. mája sa bude vyvážať nadrozmerný odpad z Podunajska, teda Surduk, Belegiš, Staré a Nové Bánovce. 28. mája sa rovnaká akcia zrealizuje v Novej Pazove, Vojke a Krneševciach a o týždeň neskôr, teda 4. júna, v Starej Pazove a Golubinciach. Z verejnokomunálneho podniku upozorňujú, že pod nadrozmerným odpadom sa rozumie napríklad starý nábytok, matrace, veľké a malé spotrebiče, pece, bicykle, klietky a podobne. Nepatrí tu stavebný materiál, tehly, kamene, štrk či piesok. Pracovníci Čistoče oznamujú, že odpad treba pred domy vyniesť v piatok večer alebo v sobotu do 7 hodiny ráno. Vo štvrtok jasno, sucho, slnečno po celý deň. Hodnoty na teplomery od 7 do 25 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. V závere spomenieme ešte 4 mená, ktoré oslavujú v týchto dňoch meniny. Dnes Viola, Vida, zajtra Desider a Hana. Všetko najlepšie. Krátke správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.